Vydrž, už to umím. Ještě jednu? Miro, pomôžem ti. Už to umím. Tak, ne. Dá sa tam výjsť. Už nižšie, bude aj po ľavej, aj po pravej strane. Sme Česi, nie? Takže dobre. No. Takže vitajte na tejto drevenej gorálskej plti. Budeme sa plaviť po tejto rieke. Táto rieka sa volá Dunajec. Je to hraničná rieka medzi Poľskom a Slovenskom. Takže stále počas našej plavby bude po vašej ľavej strane stále Poľsko a po pravej strane stále Slovensko. Vyrazili sme z tohto prístavu Červený kláštor a ak sa podarí, mali by sme pristať v prístave Lesnica. Takže uvidíme. Plávať viete všetci, nie? Či? Pobrzdíme. Pobrzdíme, ne? Viete, hej? Lebo my nevieme s kolegom, preto sú tu dva kolesa. Viete, dva sú. Pre mňa a pre kolegu. Viete, lebo hovorí sa, že pútnikov je málo a turistov je veľa, takže... Takže ak som povedal, vyrazili sme z Červeného kláštora a pôjdeme až do Lesnice, je to dĺžka 10 km po Dunajci. Čo nám zabere asi tak hodinu a pol, hodinu 3/4 pri tejto hladine vody. Momentálne sa výška vody pohybuje od tých 30 cm po 12 metrov. Na jednom úseku bude najhlbšie miesto na Dunajci 12 metrov. Takže tam bude to jedno najhlbšie miesto. A tu na ľavej strane môžete vidieť aj je prvá taká poľská dedina Šromovce Nižné. Tu je taký nový rímokatolícky kostol. Poľaci išli do Ameriky, posielali peniaze a tu postavili tento nový kostol. Tam vzadu, viac ľavo, keď sa otočíte dozadu, je také ešte také drevené strechy. Bol taký starý drevený kostol, je stavaný čisto z dreva, bez jediného klinca. Všetci ste tu prvýkrát na Ploti, či už tu niekto bol? Už ste tam boli, už ste tu boli, hej? Viackrát? Či raz?
Raz, hej? Nedoporučujem. Takže už budete dať čo vedieť, hej, keď bude niečo rozprávať. No na pravej strane vlastne tá dedina Červený kláštor, z ktorej sme vyrazili. Tam je taký žltý kostol evanielický, ten sa už veľmi nepoužíva, už tu je málo evanielikov a tá dedina takedy bola aj nemecká, volá sa Šváby. Boli tu prevažne Nemci. Tu je zase naľavo, sú také karavany, stany. On sa to nazýva, že je to taká malá poľská Miami Beach. Čo myslíte, prečo na slovenskej strane také nie sú? Jak? To, ale hovorí sa, že tu je Poliaci, tu je juh Poľska, tu je teplo. My sme na severe Slovenska, máme zima. Takže ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Ak budem vedieť, vám odpoviem, ak nie, tak čo vymyslím. Takže kľudne, počas nášho splavu. Kdyby ste chceli vesla, tak sme vám mohli pomôcť. Kľudne, môžete nám pomôcť. Zoberieť, je tu viac palíc, tu vidíte, tam je palica. Keď sa... Takže ešte putníctvo, takto s ľuďmi, ak sa vozí, už má 200-ročnú tradíciu. 200 rokov už pomaly sa tu splavuje. Predtým sa splavovalo drevo po Dunajci do Baltského mora. Išli putníci, zviazali kmene stromov a išli viacerí putníci do Podunajci do Baltského mora. Preto aj tie úseky boli najviac problematické. Tam sa to všetko rozviazalo, nabúrali na kameň, zase museli zviazať a tak šli do Baltského mora. Podľa toho sú aj tie také putnícke klobúky, jak má kolega, tam sú tie mušličky. A bolo to za každý splav, bola jedna mušlička. A podľa toho sa vedel, aký jeden putník skúsený. Čím viac tých mušličiek, tak tým viackrát bol v tom Baltskom mori a tým pádom je skúsenejší. Teraz už do Baltského mora nechodíme, nesplavujeme. Teraz sa hovorí, že každá mušlička za každú frajerku. Klobúk nemám, ale... Nemáte žiadnej klobúk. Od Fulko. No. Jeden? A to aký? Aby mohla otvírať pivo. Tak, ten jeden. Potom sa hovorí ešte, že druhý, aby ju bolel. Umie. A ešte, že je tretí zlatý, aby ju bol za čo pochovať. Jo. A ten druhý byl, to sa mu potřeba. Aby ju bolel. Tak. Jo. Jeden na pivo, druhý aby Bolel, tretí zlatý. Proč smrdět doma, když můžeme do luftu? Nazdar!